vítame vás pri hlavných správach. Ja som Puška Zlatárová. A Janko Mečiar. Takže, v krátkotábore sa tento rok objavilo kopec noviniek, vrátane viacerých rekonštrukcií. Ako napríklad viac menej vydarená rekonštrukcia hlavnej budovy a izieb v nej. Pondelok bol pomerne zaujímavé udeľovanie Oscarových cien. Nominované boli Vinetu, Snehulienka, Asterix a Obelix, Levý kráľ, High School Musical, Let's Dance, Hriešny tanec. A teraz predávame slovo Viktórii, čož je naša redaktorka v teréne, aby nám o tomto odovzdávaní povedala niečo viac. Hneď druhý večer v karate tábore sa uskutočnilo slávnostné odovzdávanie Oscarov. Ceny sa odovzdávali najprv skupinám a neskôr aj jednotlivcom. Zúčastnilo sa aj vyhralo niekoľko oddielov. Oddiel číslo 1 vyhral cenu za najlepší nemý film s filmom Vinetu a Old Shatterhand. Oddiel číslo 2 mal film Snehulienka a tí vyhrali Oscara za najlepší krátky film. Oddiel číslo 3 mali film Asterix a Obelix. Vyhrali cenu za najviac rušivého smiechu počas predstavenia, inak povedané Zlatá malina. Oddiel číslo 4 hrali film Levý král. Vyhrali za najlepšie moderné poňatie filmovej klasiky. Oddiel číslo 5 hrali film High School Musical. Vyhrali za najlepší spev vo filme. Oddiel číslo 6 vyhrali Oscara za najlepší cudzojazyčný film s filmom Rrrr. Oddiel číslo 7 hrali film Hriešny tanec. Vyhrali Oscara za najlepší transity film. A oddiel číslo 8 hrali film Let's Dance a vyhrali Oscara za najlepší tanečný výkon. Pri Karate TV noviny Viktória z terénu. Napriek tomu, že tretí deň bolo počasie pomerne náladové, tak tento deň dopadol na výbornú. Keďže sa začali vyvrbovať spory medzi mužským a ženským pohlavím, tak nám animátori pripravili súťaž Bacha alebo Chaba, ktorý bol vlastne súboj medzi dievčatami a chlapcami. Všetko sa to odohrávalo v aréne. Najskôr po prvej disciplíne vyhrávali s prehľadom dievčatá, no potom nás začali po druhej disciplíne chláni dobiehať. No a po veľkej tretej disciplíne, čož bol tanečný battle, sa to ako tak vyrovnalo a skončilo to remizou. Čím nebolo ani jedno pohlavie spokojné. Pondelok večer za ľubovoľná skupinka ľudí vybrala do tmavého lesa, kde nás číhala veľká vrstva nebezpečenstiev a nebezpečných animátorov. Tesne predtým, ako sme šli do toho tmavého lesa, tak sme s Rastom zapálili lampión šťastia a v kľude sme do ňa mohli ísť. Do tmavého lesa sme mohli ísť buď po štvoriciach, trojiciach, dvojiciach, alebo jednoducho tam išli len jednotlivci. Cesta z toho lesa bola veľmi nebezpečná a zaujímavá, teda ako pre koho. A potom, ako sme išli z toho tábora, sme sa všetci odobrali do izieb, kde nešla elektrina. A nakoniec noc si naskočila a všetko dobre dopadlo. Počas celého týždňa prebiehali v karate tábore rôzne vášnivé zápasy. Občas to bolo vo futbale, občas v pingpongu, niektorí si zasúťažili aj v tenise. No boli aj táborníci, ktorí sa zúčastnilo napríklad badmintonu a iných športov. A teraz privítame jedného trénera z karate, s ktorým spravíme interview. Aké sú tvrdé tréningy? Na tomto sústredení myslíš, alebo všeobecne? Na tomto sústredení. No, na tomto sústredení až také tvrdé nie sú, ale sú tvrdé tým, že sú často a že ich je veľa a tým pádom sú niektoré deti už príliš unavené. No a keď sme už pri tom, tak ako často sa trénuje? A trénuje sa dvakrát za deň, obidva tréningy sú ráno, a tá ráno a do obeda. A je to také primerané, aby sa deti mohli aj zabávať a aby sme sa potrénovali. A tí vaši karatisti ako žiaci sa snažia, alebo sú aj trošku leniví? Povedal by som, že platí to tak, že čím sú starší, tým sa viacej snažia. Sú aj takí menší, ktorí sa veľmi snažia, ale všeobecne tí starší sa snažia trošku viacej, lebo viacej vládzu. Aké máte tie vaše najväčšie úspechy v karate? Ja osobne? Mojím najväčším úspechom je
titul majstra Československa dvakrát a potom ešte účasť na majstrovstvách Európy. Pekné. A čo vás vlastne inšpirovalo ku karate? Ku karate, keď som ja bol malý, tak karate bolo po šport, ktorý ešte u nás nebol, začínal a bolo to také veľmi napínavé a veľmi také tajomné a bojové, čo sa mi páčilo. Dobre, a posledná, že ako ste sa dostali až sem k čiernemu opasku, ak dobre viem, a tým vašim všetkým dobrým úspechom? No, v prvom rade som mal veľmi dobrého trénera, ten ma veľa naučil, takže tým som sa dostal k úspechom. No a k čiernemu opasku som sa dostal po rokoch tréningu, to prišlo tak potom automaticky. Dobre, ďakujem za rozhovor. Ja tiež. Dobré ráno, tu je Nadir Sabo a Adam Náčin. A prinášame vám najnovšie aktuálne krimi správy z karate tábora. Popravený chrobák za užívanie nesprávnych látok a bytie príkladom larvám v škôlke. Nahováranie detí na čínske exkrementy a tak ďalej a tak ďalej. Tréner karate zavraždil žabu v utorok, no bohužiaľ fotky nie sú. Húňa sa vyparil a hneď na to sa našiel. V pondelok bol nájdený vtáčik poškodeným krídlom. Príčina neznáma. Zdravotníčka má zatiaľ len bežné detské prípady, ale chlapec menom Oliver Višňovský bol hospitalizovaný kvôli teplote. Po tábore sa preháňala záhadná látka, v ktorej sa nachádzali toxíny. Príčina bola neznáma a potom bola známa a zistili, že to zožumpí. Záhadný druh chrobáka bol nájdený vedľa ohniska karate tábora. Niektorým sa podobal na krava, niektorým sa podobal na hada, niektorým sa dokonca podobal i na vajce. Dovidenia, lúči sa s vami Nadir Sabo a Adam Náčin. Počasie bolo krásne. Písali sme o ňom básne. Sem tam padla kvapka. Až nám z toho hrabka. Sem tam fúkol vetrík. Trebalo si dať svetrík. Potom bol zas výpek. Šup do bazéna v slipech. Tam zas bola milá, Rasťovi pomôcť treba. Všetko bolo dobré a nebo modré. To je všetko z dnešného počasia, vaše rosničky.